Poďte. Ja som podľa toho, ako vidíte, Šimona Klotilda. A tu som S Ježiškom. Dáme si pár zápasov proti sebe a potom si zahráme ešte nejaké zápasy za pohári. Začíname. Yes. Ako vidíte, tak zatiaľ vyzerá tie tak, blbo. Tak idem rozdrtiť lidičky. No dobre, začíname. Začína Ježíšek, samozrejme. Pozor, mám tu loptu. My už sme tu profi hráči. No jo, tak to si dobre trafil. Oj. Pozor, ale dobre. Teraz ja útočím. Poď. Poď. Strieľaj. Ty kokos. Čo je? Priamy kop? Nie. Ej. Čo je? Priamy kop. Čo som urobil? A pozerajte. Gól! 1-0. Ale nekrič tam. Gól! Gól! 1-0. Ale mám skúsenosti s Ježíškom minulé zápasy, lebo raz sa mi podarilo, že prehral som s ním trikrát za sebou. Prehral 1-0. Že je to tak, Ježíšek? A dneska aj 3-0. No jo. Ráno som bol trošku slabší, ale teraz som sa už zobudil. A k čomu som mal tu? A vieš, čo sa mi stalo, Ježíšek? Že išiel som do mailu a vieš, čo som tam mal zadarmo? 6 000 rubínov. 6 000 gemov. Ty kokso. Som mal zadarmo. A 2-0. Ale ten Blanka nejaká blbé. Ale ráno nebol blbý. Však vychytil mi z gólovky. On si dal si pár pivočiek, lebo nevedel, on išiel na party. No veď hej. A potom on zabudol, že máme ďalší zápas. No hej. Napríklad. Čo? Čo je to ťažké, bondička? No neviem, ako to nefunguje. No hej. Dneska. No pozor. No ráno to nefungovalo pre mňa a teraz išlo to Ježíškovi a teraz to ide mne a Ježíškovi sa nedarí. Že Ježíšek? Jo. Ja ešte, ak pripomínam, tak ja som ten v tom čiernom a Ježíšek je v tom modrom. Ja som Barca. A ja som Barca. Barca je najlepší klub na svete. Madrid je fuj. Faul. Nebol faul. Ja už som sa zlakol, že odpíska faul, alebo je 3-0. To bolo telo, sa mi zdá. Môže byť, no. Začína sa druhý polčas. Ideme. Musíme to otočiť. A neotočíš to, ja ti dám gól na 3-0 a potom bude skompletizované. Nebude. Bude. Lebo 3-0 už nebude. Ale bude. Maximálne 3-1. Jo. Poď. Koľko si dám ešte friendly battle, Ježíšek? Neviem. Ešte, no. Ja neviem, koľko trvá jedna práve. Fauling! To nebolo nič, GG. Teraz idem na ostro. Teraz idem zabíjať. Vidím, že ide zabijak. Elko, nedať gól, Elko. Ale ja dám gól. Pamätá si, keď sme proti sebe hrali prvýkrát, najskôr si sa musel rozohrať a potom si išiel také bomby, že až. Ale to musíme to dať. No, ale to ti nedovolím. Lebo mám teraz 104 a predtým som mal 103.
A ešte to som zabudol, že v 23. a 24. som mal tým over 112, lenže sa mi stratil účet. Tak som musel začať od znova. Ty ho skopal. Máš priamy kop. Dá nepriamo, sa mi zdá. Na čo si rozohral? Mohol by si mať štandardku. A lepšiu. Ale ako uzná za vhodné. To som nevedel. Tak to je super. Ale už to viem, tak... No! GG. Nechaj von. Čo? Jak si to stihol? Ja nevím. Jogurt? Ja! Jogurt! Ne? Balet? Baletka. Máš loptu. Out. Podľa mňa out je posledná akcia. Teraz odpíska. Dámy a páni, zatiaľ vyhráva Šimona Klotilda. Ako vidíte, tak dvakrát dal gól Ševčenko. Ševčenko? No jo. Ale ja to nevidím. Dáme si ešte. Koľko si ešte chceš vedieť, Žižek? 1, 2. Koľko trvalo jedna, nevieš? Nejakých 5-6 minút. No, tak dáme ešte jednu. Dáme ešte jednu a potom si zahráme ešte 2 hry na pohári, aby som získal World Class 3. Lebo som 2 hry od toho. Ja nechcem, aby som to nemal. A to na kameru, alebo? Nemusíme. Však vidia. Lebo tebe by to trvalo 2,5 roka. Čo to bolo? Dobre. To je jedno. Jogurt! Čo chceš, jogurt? Nie, jogurt bojoval o loptu a prehral. A teraz by som bol Messi. Ja som Messi. Vidím. Ja som Messi. Pauli, piskaj. Iu. Štandardka. Bum. Díky. A to je Martin. Jogurt. Krucinál. Bale. Ježišek, pozeral si včera zápas Arsenal Paríž. Čo, lebo nejaký zápas? No. V semifinále odvety. Paríž postúpil. Zagregát vyhral 3-1. A Barcelona... Vypadla, bohužiaľ. GG. Čo je? Offside. A čo je to? Bol si v offside. V obrovskom offside. Maličko. Však to by aj slepý človek uvidel. Vieš, ja som slepý. Aha. To si oslepel. Nie, ja som slepý. Tak je dobre. Nie, ja som slepý a ešte aj farboslepý. Super. GG. Ne. Zastav ho. No vidíš, že to ide. Slepí ľudia sú aj barvoslepí, lebo nevidia farby. No farby vidia, ale slepo. Takže To je ako? to sú len slepí, ale barvoslepí to nie sú. Farboslepí to nie sú. Ježíšek, dám ti jednu otázku, môžem? Opakuj po mne. Modrá, Modrá, červená, červená, žltá. žltá, Akú farbu má tráva? zelenú. Až po mne opakovať. Ty si nenormálny. Kill me. Počkaj. Tento tu Ježíšek skoro spadol z postele. No, strelaj! GG. Martinez. Levi. No. Pati, patuski. I se masky na husky.
Ja ti dám hrušku. Že bude po hruške. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Sigma, vaj. On je tady vládí. Vždycky moc. 1-0. Teraz Ježíšek vyhráva. Ale nie je dlho. Za chvíľu bude 1-1. Čo mele? No ja nemelem. Mobil, kúmi sa, ninja. Není to fauli, hento. Toto není fauli. Nič. Však som sa ťa nedotkol. More. Iba trošku si ma polechtal. No, polechtal. Poštikli. No jo. Sliepka. Daj pokoj tej sliepke, Ježíšek. Daj jej pokoj, lebo ti dám za to gól. Nepozeraj sa, čo robím. Ty si nenormálny. Dementko. 74. minúta. GG. Ne. Ja hodnej jsem byl. Ja som byl hodnej. Jedna je. GG. Tak to musíme ešte otočiť. Ježíšek to ale neotočí. Ja to otočím. Že bude 2-1 pre mňa. Áno, 2-1 pre mňa. 2-1 pre mňa. Máš pravdu. Máme. Pre mňa bude. Ďakujem za loptičku. Trošku som to netrafil. GG. Ani ja som to netrafil. Ale Lur to trafil. Vidím. Jogurt. Zlý jogurt. No, poď. Musel som dať preč. Vyhral z toho. Šimon a Klotilda vyhrali. Za 2 zápasy agregát 3-1 som vyhral. Tak. Zabudol si? No dobre, dámy a páni, bude... Na dneska je to všetko. Tak pekný deň vám prajem.